Ahojte. Nachádzame sa v odborných učebniach, kde získané teoretické vedomosti premeniame na praktické zručnosti. Ja som Alan Kema a toto je môj spoložiak Aďo. Ahojte. A sme žiakmi 2. ročníka študijného odboru Výživa, ochrana zdravia a hodnotenie potravín. Je to 4-ročný študijný odbor ukončený maturitnou skúškou s možnosťou duálneho vzdelávania. Počas štúdia v tomto odbore sa naučíte tvoriť výživové programy, vykonávať poradenstvo v oblasti výživy, zostavovať jedálne listky, zhodnotiť kvalitu potravín a pracovať v laboratóriách. Aby sme veľa nerozprávali, poďme sa pozrieť, čo zažijete v tomto odbore. Nebudeme rušiť a v tichosti si pozrieme samostatnú prácu žiakov pri mikroskopu. Experimentovanie v chémii môže pripomínať niečo tajomné, zázračné, priam mystické. Neveríte na zázraky? Tak sa pozerajte. Už sme videli kvasinky pod mikroskopom, zázraky z chémie, ale čo tak malá ochutnávka niečoho dobrého. Aj vy máte radi sladké? Niečo sladké a zároveň zdravé je napríklad med. Janka, poradíš nám, ako si vybrať ten správny? Na hodnotenie medu potrebujeme len naše zmysly. Zrak, čuch a chuť. Zrakom hodnotíme farbu, konzistenciu a celkový vzhľad. Čuchom hodnotíme jeho vôňu. A ochutnávaním jeho chuť. Na zvýšenie kvalifikácie počas štúdia máme možnosť získať osvedčenie a certifikát hodnotiteľa, ktorý nám umožní sa lepšie uplatiť na trhu práce. Ja som sa pre tento odbor rozhodol preto, lebo mám zaujímavý zdravý spôsob života a zdravé stravovanie. Počas štúdia pracujem v reálnych podmienkach našich hlavných partnerov. Po skončení školy môžem pracovať v podnikoch s potravinárskymi výrobami, v biochemických, mikrobiologických, potravinárskych a senzorických laboratóriách. Ako výživový poradca a asistent výživy v výrobniach, technologických prevádzkach v potravinárstve a farmaceutickom priemysle alebo ako kontrolór kvality potravy. Môžem pokračovať štúdiu na týchto vysokých školách. Na škole prírodovedeckého zamerania, farmaceutického zamerania, na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite alebo na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie. Zaujali sme vás? Ak urobíte prijímacie skúšky zo slovenského jazyka a chémie, ste u nás.